Na brehu sedí čajka biela, na prvý pohľad taká obyčajná, s perami lesklými ako perla. No vnútri skrýva tajomstvá hlbokého mora. Jej oči ako by zrkadlili nebo a srdce bije v rytmoch prílivu a odlivu. Na povrchu ľahká ako pena, ale v hĺbke skrýva oceán citov. Výchor ju nesie nad vlnami, v tanci so slnkom, v piesni s vetrom. Ale keď noc prichádza, hviezdy sa rozšiaria, jej duša spieva piesne lásky a túžby. Čajka, čo letí vysoko nad nami, nechaj nás nahliadnúť do tvojho vnútra. Ukáž nám cestu cez búrky a ticho, do sveta, kde láska je ako nekonečný oceán.